Prajem vám všetkým príjemný slávnostný večer. Medzinárodná barmanská súťaž juniorov Eurocup začala písať svoju históriu v roku 1993. Prvého ročníka súťaže sa zúčastnilo 13 trojčlenných mužstiev. Eurocup počas svojej 15-ročnej histórie prešiel mnohými zmenami. Kde sa jeho jubilejného 15. ročníka zúčastňuje 43 dvojčlenných družstiev zo Slovenska i zo zahraničia. Eurocup v Prešove sa stal na Slovensku a možno povedať, že aj v celej Európe najväčším juniorským barmanským podujatím. Zastúpenie na súťaži má Poľsko, z ktorého k nám prišli 3 družstvá z miest Varšava, Pionky a Žešov. Srdečno vítame v Prešove. Už tradične reprezentujú 2 družstvá z Budapešti. Szívesen üdvözlöm Önöket! Z Ukrajiny k nám pricestovali 2 družstvá, a to z Kyjeva a z Odesy. Srdečno vítajeme vás v našom ústí. Zo susedných Čiech pricestovali súťažné družstvá z Podebrad a z Opavy. Vítejte na Slovensku, přátelé. Luxembursko reprezentuje škola z Dikirš, ktorej riaditeľ pán Louis Robert je zároveň aj prezidentom Európskej asociácie hotelových škôl. Soyez le bienvenu chez nous en Slovaquie. Zo Švédska k nám prileteli súťažiaci z mesta Malmö. Welcome til Prešov. Slovinsko už po niekoľkýkrát na Eurocupe v Prešove reprezentuje škola z mestečka Bled a svojich zástupcov v Prešove má aj chorvátske mesto Split. Dobrodošli u Prešove. Srdečne pozdravujem a vítam na jubilejnom 15. ročníku Medzinárodnej barmanskej súťaže juniorov Rudolf Jelinek Eurocup 2007 v Prešove všetkých účastníkov z 25 škôl zo Slovenskej republiky, ktorí reprezentujú mesta Bardejov, Galantu, Horný Smokovec, Humenné, Kežmarok, Košice, Litovský Mikuláš, Michalovce, Námestovo, Nové Zámky, Piešťany, Prešov, Prievidzu, Rožňavu, Spišskú Novú Ves, Stropkov, Svidník, Topolčany, Trnavu, Hranov nad Topľou a Zvolen.